Tak, ahojte všetci, dnes vás vítam pri zaujímavej téme, o ktorej sa budeme rozprávať s mojím kolegom Rastom Kovaľom. Ja som zo firmy Sequence a mám na starosti obchod ako obchodný riaditeľ a vlastne témy, ktoré budeme dnes rozoberať, tak na všetky tieto veci sa ma pýtajú klienti každý deň, či už v telefóne alebo osobne, takže som zvedavý, ako ich shrnie môj kolega Rasto, ktorý to celé vymyslel a celé zastrešil na začiatku. Tak Rasto, ako by si nám povedal, že sa firmy zaujímajú o tému contract management? Prečo práve toto má teraz taký úspech? Contract management je momentálne výraznou témou. Firmy sa celkovo zaoberajú okolo procesov, o tom, ako im veci a operatíva vo firme funguje a snažia sa prirodzene nejak natívne dlhodobo zefektívne zoptimalizovať procesy. Contract management bol dlho takou prehliadanou doménou, lebo firmy sa naozaj venovali procesom možno, že okolo finance, zavádzali sa tam nejaké procesné zlepšenia, v podstate nejaké back-officeové procesy, nákup a tak ďalej, na to sa sústredili a contract management začal byť veľmi zaujímavou témou v poslednom období a vnímame to aj my, takisto ako všetky ostatné procesy vo firme, práve už aj tie zmluvy veľmi rezonujú a firmy hľadajú úspory, synergie a nejaké benefity v tom, ako to robiť, lebo začínajú prichádzať na to, že keď sa to robí dobre, tak to má veľmi výrazné benefity a veľmi výrazné úspory. Takže my vnímame aj na trhu, keď chodíme proste za ľuďmi a aj tú odozvu, ako sa na to pozerajú, že je to o mnoho signifikantnejšie, ako to bolo možno pred nejakým časom. Takže je to určite téma, ktorá rezonuje momentálne. Ako si povedal, vlastne firmy hľadajú úspory vo všetkých možnostiach, všetkých smeroch, ktoré sú v tej operatíve, ale takisto aj vo fungovaní firmy, tak pri týchto zmluvách odhaduješ, aké úspory by to mohli dosiahnuť, alebo máme to nejako namerané? Či už finančne, ale možno aj časovo, lebo ja sám tým, že pracujem v obchode už roky, tak som sa pristretával s tým, že som musel volať veľa ľuďom a bombardovať ich e-mailami, aby mi odpovedali. Čiže aj preto ma to tak na začiatku zaujalo. OK. Ako to vnímaš ty? Dobrá otázka. Asi si povedzme, že keď sa dostaneme k tým, koľko tie firmy vedia ušetriť optimalizáciou zmluvného manažmentu, povedzme si, koľko tá jedna zmluva vlastne stojí. Asi od toho by sme sa mali odraziť. To je ináč veľmi zaujímavá otázka, veľmi zaujímavá téma a veľmi často sa stretávame, aj keď chodíme za tými klientami, že oni vôbec nemajú tušenie, koľko ich tá... Že si rozdrobiť vlastne na drobné, to moje právne oddelenie, alebo všetkých vlastne ľudí, ktorí okolo toho musia nejaké činnosti vykonávať a dať si to na tú jednu zmluvu. Presne tak. Presne tak. A veľmi často o tom nemajú povedomie a v podstate oni ten nejaký náklad na tú zmluvu alebo nejaký cost nejak prirodzene berú, že je to nejaká súčasť nejakých back-officeových procesov, na ktorý ide nejaký balík peňazí, alebo keď im tie zmluvy robí dominantne právne oddelenie, tak je to nejaký budget na právne oddelenie, alebo keď to robia nejakí kontrakt manažéri, alebo to robia nejakí nákupcovia, alebo podľa toho, aká pozícia vo firme to robí, tak majú na to nejaký budget, ale málo kedy si vlastne uvedomia, že koľko z tých činností a aktivít, ktoré ľudia vo firme robia, naozaj reálne spada do toho zmluvného manažmentu, koľko z tej agendy tým jednotlivým ľuďom zaberá ten zmluvný proces a koľko vlastne stojí tú firmu a v podstate ten proces od vyžiadania po podpísanie zmluvy. Toto veľmi často si neuvedomujú a ani to nevedia ako keby nazoomovať na tú zmluvu, priblížiť, pretože je to nejaká súčasť takého nejakého veľkého procesu alebo budžetu a ani sa nad tým ešte nezamysleli, že či sa to dá vôbec izolovať, extrahovať. Ono sa to dá, keď nad tým proste dobre rozmýšľaš a v podstate sú rôzne výskumy a sú rôzne štúdie, kde sa tým zaoberali väčšie organizácie, napríklad World CC alebo Legal Operations Consortium, DocuSign robil proste rôzne výskumy a v podstate dospeli k tomu, konkrétne World Commercial Contract Management organizácia, že podpísanie jednej zmluvy alebo podpísanie náklad na jednu zmluvu od vyžiadania po podpis pri nízkej komplexite stojí priemerne $6,900. Pri zmluve so strednou komplexitou je to takmer $22,000 a pri zmluve s vysokou komplexitou je to $49,000. A to sú obrovské čísla. Čísla sú absolútne enormné. Aj u nás to je oni to robili hlavne na tých západoeurópskych amerických firmách, ale u nás ten cost je o niečo nižší, samozrejme, kvôli cena práce nejakým spôsobom je nižšia, ale stále je to obrovské číslo. A mnoho firiem si to ani neuvedomuje, pretože
treba si uvedomiť, čo všetko do toho zapadá. Čo všetko vlastne ti generuje ten náklad. Sú to všetci ľudia, ktorí nejakým spôsobom drivujú tie zmluvy. Je to už ten človek z tej nejakej biznis časti tej firmy, ktorý má nejakú iniciatívu, že potrebuje svoju aktivitu ošetriť zmluvu. On si ju potrebuje vyžiadať. Potom sa do toho zapojí nejaký kontrakt manažer alebo nákupca, alebo je to časť nejakého právnika, ktorý to reviduje. Potom je to časť všetkých ľudí, ktorí tú zmluvu napríklad s tou protistranou negociujú. Potom sú to ľudia vysoko postavený manažment, ktorý to vo firme schvaľuje, ktorý to vo firme podpisuje. Hej, zober si napríklad nejakého CFOčka, hej, alebo finančného riaditeľa, tak on bežne vo firmách, veľká časť jeho agendy je práve pozerať a schvaľovať tie zmluvy, ktoré idú niekde na podpis. A keď pri každej z nich strávi on, dajme tomu, že len 10 minút, že sa snaží pochopiť ten kontext a tých zmluv má na stole 50 týždenne, tak proste ten jeho čas, ktorý do toho on musí dať, je obrovský. A tam sa ti naráta celá tá operatíva, celý čas všetkých tých ľudí, ktorí do toho vstupujú, a to je len od vlastne vyžiadania po podpis. Tá zmluva potom ešte žije niekde ďalej svojím životom. Hej, ty ju v podstate podpíšeš a teraz čo? Hej. Veľmi často z nej musíš čerpať nejaké informácie, hľadať ustanovenia, potrebuješ sa dozvedieť, že či keď ti príde nejaká požiadavka od dodávateľa alebo od klienta, že dajme tomu splatnosť faktúry je 30 dní, ale ty si presvedčený o tom, že je to 90, tak proste musíš ísť a zreferovať si tú zmluvu. Pozri si to. Čiže je to čas, ktorý stráviš potom hľadaním v tých zmluvách. Hľadaním konkrétnych ustanovení, to sú proste obrovské čísla, obrovské penzum času a práce, ktorý ľudia s tým trávia. Potom tú zmluvu musíš dodatkovať. Alebo musíš sledovať nejaké milníky, nejaké obligácie. Firmy strácajú obrovské peniaze tým, že v podstate si neuplatňujú napríklad nejaké zľavy, alebo že zmluvy, ktoré už nepotrebujú na nejaké služby, ktoré už sú v podstate pre nich redundantné alebo obsoletné, tak tie zmluvy majú stále trvanie, lebo nedokážu v podstate nejakým spôsobom ten cyklus uzavrieť. To sú tie ďalšie náklady, ktoré s tým sú spojené. A potom ďalšie náklady, ktoré sú s tým spojené, tak by som to dal do takého posledného piliera. My voláme tzv. Late to the market fee, čo v podstate znamená, že čím dlhšie ti trvá ten proces, ktorý som teraz opísal, to znamená, že čím neskôr dokážeš podpísať tú zmluvu, ktorú kvôli tej celej operatíve, ktorá za tým procesom stojí, tým neskôr dokážeš buď benefitovať z tej služby, ktorú nakupuješ, alebo dostať do firmy nejaké revenue, alebo proste nejaké peniaze za produkt alebo službu, ktorý predávaš. Hej? Okay. Čiže aj ten čas, kým ti tá zmluva stojí vlastne na agende vlastne tých právnikov, alebo kontrakt manažerov, alebo nákupcov, alebo nejakej operatívy, tak aj to ťa vlastne v konečnom dôsledku v tých nákladoch stojí peniaze. Takže to číslo je obrovské a keď to takto vlastne pomôžeme našim klientom, s ktorými pracujeme, rozbiť na drobné, oni to vtedy pochopia, že wow, tak toto je naozaj problém, ktorý sa oplatí riešiť. A čo je podľa teba vlastne taký rýchly fix, že ako sa to dá vyriešiť? Lebo dnes, ako si to pomenoval, tak som si uvedomil, že pri tých zmluvách to stále máme nejako tak zafixované, že to sú tie papiere, ktoré sa prenášajú, ktoré sa podpisujú síce už niekedy aj elektronicky, ale stále, že je to také neuchopené. Čo je podľa teba taký ten rýchly fix, alebo čo vedia firmy spraviť a vlastne na čo si prišiel aj ty a potom kde je ten ďalší proces, kde je ten tvoj cieľ? No určite nejaký v podstate základná vec, kde si to treba povedať, je si to procesne upratať, uvedomiť si vlastne, akým nejakým tokom pracovných činností mi tá zmluva prechádza a čo sa s ňou potom deje, vlastne keď sa podpíše, kto do toho vstupuje, či mám na to urobený dobrý proces, alebo či sa ten proces dá zlepšiť, ako mám nastavené vlastne tie interné politiky. A keď máš toto všetko v podstate, keď si to uvedomíš, že keď to máš vyriešené, tak nasadiť na to software, ktorý to veľmi jednoducho zautomatizuje. A to už sa nebavíme len že o umelej inteligencii alebo naozaj o nejakých vysoko technicky náročných funkcionalitách, ktoré s tým naozaj vedia v dnešnej dobe brutálne pomôcť, ale bavíme sa len o jednoduchom softveri, ktorý automatizuje ten workflow alebo ten tok pracovných činností, tak už toto ti vie priniesť veľmi signifikantné úspory v tom procese. Pretože to eliminuje administratívu, a eliminuje to manuálne úlohy pre tých ľudí do toho procesu, však to si potom neskôr v diskusii aj proste trošku priblížime, čo konkrétne tým myslím, ako sa to dá robiť, ale v podstate rýchle jednoduché riešenie, a nie že zaplata, ale funkčné riešenie, ktoré ti to celé transformuje, je určite softwarová automatizácia. Takže toto odporúčam vždy všetkým. A potom tie benefity, to sa vrátim úplne na začiatku k tej prvej otázke, ktorú si mal, sú veľmi výrazné. My konkrétne vnímame pri našich klientoch časovú úsporu 50 a viac percent.
skrátia celý ten cyklus, ten proces. Tie týmy sú o mnoho produktívnejšie. Tam nám to vychádza v prípadovej štúdii, ktorú sme robili s našim najväčším klientom, s technologickou korporáciou svetových rozmerov, tak produktivita týmov sa zvýšila o 34% a potom aj compliance, čo je veľmi dôležitá vec. Obsah tej zmluvy, či je v súlade s nejakou internou politikou. S tým, čo chceme mať, tak ten ich interný audit ukázal, že tá compliance sa zvýšila o vyše 60%. A to je len nasadením v podstate šikovného softvéru. Takže tie úspory a pri firmách, ktoré robia zmluvy, že obratkovo, že systematicky, desiatky, stovky, tisíce ročne, toto sa ti na každej jednej zmluve naráta, rozviaže to ľuďom ruky, vedia sa venovať činnostiam s oveľa vyššou pridanou hodnotou a nie tej repetitívnej administratíve a potom tá firma vyzerá úplne inak. Tam, čo si povedal, tak ma zaujalo viacero veci a začnem tou, ktorá teraz je všade sprofanovaná, všetci sa o nej rozprávajú, o umelej inteligencii a že či nás nahradí a že či nám vezme prácu a možno práve či vezme prácu aj advokátom, právnikom, lebo je to také, ja to vnímam ako staré remeslo, čiže takéto, že fakt je regulované a tí ľudia potrebujú veľa študovať a že či tá umelá inteligencia je vlastne niečo ako Mike zo Suits a ešte nabustovaná. Okay. Tak keď sa pýtaš, či bude zmluvy písať, vyjednávať, uzatvárať umelá inteligencia, krátko odpoveď je áno, smeruje to tam. Dlhšia odpoveď je, že tá cesta samozrejme je ešte niekde v začiatkoch, ale už teraz tá umelá inteligencia vie priniesť veľmi pekné benefity do toho procesu a veľmi efektívne vie tým ľuďom pomôcť. Dokonca si myslím, že práve zmluvy sú výborný fit alebo výborná oblasť na aplikáciu umelej inteligencie. V dnešnej dobe, keď to vybuchlo, však určite poznáš ChatGPT alebo prídeš na LinkedIn, na Instagram, tak každé druhé reelko je tam o umelej inteligencii a o tom, ako to využívať. Tak veľa obrázkov. Tá otázka je, že kde reálne tá umelá inteligencia vie mať dobré využitie v biznis procesoch. Momentálne je to ako obrovská téma. Ale keď sa na to pozrieš z dlhodobého hľadiska, tak práve ten svet zmluv je výborný na aplikáciu tej umelej inteligencie, pretože je to nejaký konštantný právny jazyk, ktorý má nejakú svojskú štruktúru, ktorý má nejaké nuancy, kde práve to strojové učenie veľmi dobre pri tom opakovaní tých zmluvných štruktúr sa dokáže učiť, dokáže sa zlepšovať, dokáže ti veľmi efektívne pomôcť hľadať ustanovenia v tých zmluvách, dokáže ti veľmi efektívne pomôcť dávať nejaké alebo upozorňovať na nejaké rizika, alebo na nejaké veci, ktoré v tej zmluve, ktoré nie sú v podstate v súlade s tvojou nejakou internou politikou alebo biznis procesmi. Dokáže ti veľmi efektívne pomôcť aj pri tvorbe tej samotnej zmluvy alebo pri vyjednávaní. A to už sa dostávame ako niekde hlbšie do témy. Skrátke, určite áno, ten prienik alebo penetráciu do toho zmluvného sveta bude mať umelá inteligencia veľmi výraznú. Už teraz sa to deje a bude to transformovať to povolanie právnikov, povolanie nákupcov, povolanie kontrakt manažérov, povolanie ľudí, ktorí jednoducho pracujú dennodenne s tou zmluvnou agendou. Nehovorím tým, že ich to nahradí, to nehovorím, skôr hovorím, že sa to stane bežnou súčasťou ich práce a že to ich povolanie nejakým spôsobom transformuje. A presne ako si povedal, to povolanie okolo právneho zmluvného sveta je veľmi klasické a často to ľudia vnímajú tak, že je to taký odbor, ktorý sa veľmi tak akože drží toho svojho a nejakým spôsobom málo sa za tie roky zmenil. Tak práve toto priniesie tú revolúciu do toho, že naozaj to povolanie bude už trošku potom postavené na tých iných základoch. Pekne. A kto by sa vlastne mal zaujímať o tému contract managementu? Podľa teba sú to len obrovské firmy, alebo možno aj tie menšie, ktoré potrebujú si upratať hneď na začiatku toho svojho vývoja a možno na začiatku podnikania, keď práve štartujú? Tá téma sa dotýka v podstate všetkých, ktorí robia tie zmluvy už nejakým systematickým spôsobom. To znamená odhliadnúť od nejakého odvetvia, odhliadnúť od veľkosti firmy, odhliadnúť od toho, či je to nejaká organizácia, ktorá je súkromná firma, alebo je to nezisková organizácia, alebo je to dokonca verejný sektor, verejná správa. Týka sa to každého rovnako. V podstate každá firma, ktorá už ten proces robí nejakým, ako som spomínal, systematickým spôsobom, že nerobí 1, 2, 3 zmluvy ročne a v Exceli si v podstate zapíšu nejaké povedomie o tom, ale už tie zmluvy robí desiatky, stovky, tisíce a už na to potrebuje mať nejaký proces alebo nejaký spôsob v podstate, akým sa k tomu postavia, akým to robia,
tak contract management systém je v podstate vhodný pre každú takúto organizáciu. Čo sa týka ľudí, ktorých by to malo zaujímať ako osobne alebo dajme tomu personálne rolami, určite sú to právnici, určite sú to contract manažéri, určite sú to profesionáli z nákupu a z verejného obstarávania, určite sú to aj celé ľudia vo firme. Táto agenda sa ich týka bezprostredne, určite je to šéf finančného, určite je to CEO, určite sú to naozaj ľudia, ktorí sú v rámci tej firmy exekutíva, ktorí to potrebujú posunúť niekde ďalej a ktorí chcú mať čo najlepší a najoptimálnejší spôsob fungovania v podstate firmy za čo najlepšiu ekonómiu alebo za efektívne náklady. Týchto všetkých to musí zaujímať. OK, super. Tak to bola dosť široká odpoveď, čiže asi by som mal zaoberať fakt každý, veď asi každého sa týkajú aj tie zmluvy, čiže... Každého, vieš, aj teba, ako v podstate málo ľudí si to uvedomuje, ale všetky veci aj tu okolo nás, tento mikrofón, keď proste chalani kupovali, tak proste nejakým spôsobom na to bola zmluva. Hodinky, ktoré máš na ruke, akékoľvek aplikácie v nich máš, ty si odklikneš, že I agree with terms and conditions a podpísal si zmluvu. Hej. No to hej, tam mám strach niekedy, že čo to všetko vlastne je, len verím Apple. Presne tak. Ale zober si sám vlastne všetky možno hypotéky, pôžičky, ktoré máš, paušál na telefón, všetky aplikácie, životné poistenie a tak ďalej. Už ty sám ako fyzická osoba je okolo teba kopec zmluv. A si myslím, že ani sám si neuvedomíš. Keby som sa ťa teraz opýtal, že vieš presne, akú máš podmienku v tej zmluve s tým a s tým dodávateľom na akúkoľvek službu, ktorá sa v tvojom živote pohybuje, vedel by si mi povedať? Vôbec. Nevedel. Absolutne. A teraz si predstav, že je firma, ktorá tých zmluv nemá, že v jednotkách alebo v desiatkách ako ty, ale v 10 000. Tak ten problém je 10 000 násobný. Asi tak by som to zaramcoval na záver. Super, ďakujem.